sa dá pochopiť a že nie každý ochotný je ochotný byť ochotný. Pochop len to, že máš tú povinnosť byť zodpovedný a že tvoja zodpovednosť sa zrkadlí hodnotení, ktoré zostavujú len tým potom ťa hodnoverný a ty môžeš len sledovať, jak sa na to hodnotení. Tiež som bol na strane, keď hovorili, že to príde, nebal som na nich, sústredil som sa len na svoj príbeh, zažil som toho veľa, ale zlého, ale také to už dneska nachystané. Aj pre toho nemastného, nestáleho, skurveného, aj pre toho spokojného, šťastného a veselého, aj pre teba, aj pre mňa, aj pre mačku, aj pre psa. A raz možno dojdeš aj na to, že prečo je to tak. Ja to ešte neviem, takže ti to neviem povedať, ok, na to prídem tak, informujem aj teba, nemusíš sa vôbec báť, že budem zatajovať, tak raz na to dojde a tak dojde aj na teba. Treba šíriť svoje skúsenosti ďalej do sveta, na to môžem pojebať, chcete všetci počuť prístav, preto som tu tak raz na to dojdeš, no a ja tam budem s tebou, lebo sa ti budem smiať, jak ešte žiadne oko nevidelo. Raz dojdeš na to, že ne všetko sa dá pochopiť a že ne každý ochotný je ochotný byť ochotný. Pochop len to, že máš tú povinnosť byť zodpovedný a že tvoja zodpovednosť sa zrkadlí hodnotení, ktoré zostavujú len tým potom ťa hodnoverný. A ty môžeš len sledovať, jak sa na to hodnotení. A dojdeš na to, že ne každý kamarát je super, občas sa ti z neho môže kľudne stať aj svoj super. Tak radšej nebuď taký naivný a trochu uver, kto hovorí, že musíš mať kamarátov v každom klube. Skús pochopiť, ak chápeme a nezamieňaj zámena, nehovor nahlas, ak nevieš nič dobre povedať a neukazuj prstom na tých, ktorí sú až tak bohatí.